Keď chcete byť ako Sagan, tak musíte robiť drepy. No, tak poďme na to. Jeden, dva. Už som ho pripravila. Nech zaškrtne, koho chce. Tri. Dobre, ale na papieri budem ako prvá. Nejde vám to, poďme na ja prvá, pozri. Čo? Občas si zlá. To máš len niečo proti Maďarovi. Chceš so mnou chodiť? Podľa toho, čo by som musel robiť. Držať ma za ruku, posielať mi správy. A ak bude karneval, tak budeme mať spoločný kostým. Tak, dobre. Mám frajera. Aj my. Oveľa lepších. Koho? Sú z Maďarska.